Výborně, pojď sem. Takto to prebieha v našej vianočnej továrni. Usilovne pracujeme na pohľadnicách, aby ste ju mohli dostať na čas domov. Budeme radi, ak podporíte naše centrum Vianocnou postou aj tento rok. Za peňažky, ktoré sme dostali z Vianočnej pošty, sme si kúpili rôzne pomôcky, ktoré využívame pri terapiách. Radosť dáš, radosť dostaneš. A to priamo do schránky. Nezabudnite, Vianočná pošta trvá do 17.12. Ďakujeme, že nás podporujete.